smrti Hany neverila ti. Neverila, ale to si vedel. Už nikto neverí nikomu. A vyšetrovanie vraždy novinára. Badala je náš človek. Poznáte to? Jedno klamstvo vedle druhého. Pán Badala, ďakujeme za spoluprácu, môžete ísť. Ešte sme neskončili. Skončili. Neustále naráža na prekážky. Chcem všetky informácie, ktoré máte o Woznerových podvodoch z DPH. Ja žiadne nemám. Chcem kontaktovať Američanov. Vedenie nám také niečo nikdy neschválí. Preto som to už robil. Za sklom. V utorok o 20:35 na Jojke.